Kamaráti, kamarátky, dovolte, aby som vám predstavil najlenivejšiu mačku na svete, hej? Samozrejme, že je z Košic, hej? Tam ide myš a má na haku, hej? Teraz sa tvári, akože pracuje, hej? Že dá čo robí pre mesto, ale v konečnom dôsledku, hej, tá myš si pôjde aj tak kam chce, lebo mačka, jak sa hovorí, hlavne, že točí love. No, takže ešte sa aj skrýva, že sa jej to netýka. Kamaráti, kamarátky, najlenivejšia mačka v meste. Hej? No, vám ukážem, ona tu myš má úplne na haku. Úplne ju má na haku. Servus, ešte sa do ksichtu príde vysmiať. Hej, vieš na čo sú mačky, zlatá moja? Jasne, že vie, hej? Má na haku. Košičanka. No už ide, kamarátka uteká. No. Kamarátka vaša? Nie, to je tu jedného suseda a ja viem jeho meno, lebo sme ako kamaráti. Hej. Poznám to. Dobre. Chcete ho fotiť? Chcel som. No počkajte. Hej, poznáte? Ríško, ty môj fešáčik. Ty môj najkrajší fešáčik. Takže to je chlapec, hej? Áno, to je chlapec. Ahoj Ríško, ako sa máš? Ale tam je myš. Tam je myš. Nie, on ani nechytá, keby sa netýkalo. Nie, on nie je patkáň, on je šunku strašne. Šunkuje. No. Ríško. Tu kde sme vymysleli takú mačku, čo je šunku? Ríško, ty môj fešáčik, najkrajší kočúr. Nie, povedz, ja mu nosím každý deň. Šunku, hej? Takže on myš nebude chytať ani keby čo? Nie. Nie? Skaďa si, prosím vás. Joj, toto... Nie ste stali zďaleka. Nie, s Košicom. Ondrej z Košic. Ondrej. Hej. Čo? Pravdu som. Tak sa volal? On to taký. No, to nech odpočíva. Ríško, pošli mne ťa fotia, bo ty najkrajší fešáčik. A ja ti prinesiem tú šunku, len musím pýtať od ľuďom drobne, vieš, že kupujem mu stále, keď Hej, mám... šunku mu kúpite? Hej, keď žobrem od ľuďom, každý deň žobrem. Jaj, ako sa voláte? Ja som devča Ivana. Ivana, teší ma, pekná ste. Šukár. Čaja, šukár. Viete po cigánsky? Hej, naučite ma dačo. Čo chcete, viete, povedz si. Vy ste pekné dievča. No ako hádajte, koľko mám už rokov. No ale jak sa to povie? Tak keď je devča, šukár čaj. Šukár čaj? Šukár čaj. Šukár čaj. Šukár čaj. Chcete pozdraviť aj napríklad pre Košice dnes? Šukár čaj? Môžete. Tak povedzte. Šukár čaj, ahojte, zdravím všetkých takých ľudí, čo pomôžu ľuďom. Nemáte ani vy nejaké drobné mi pomôcť? Hej, mám, však vy ste herečka. Hej? No tá nie? Tak mi aspoň pomôžete, kúpime Ríškovi, nie? Hej. Šunku. Nie, tak ja nemám ani mamu, ani otca, ja som v ústave, bola 18 rokov. Hej. Mala som teraz robotu, už chytá. No, išiel chytať? Áno. Už Vás počúva? strašne ma počúva. No, nenormálne. Dobre. Ríško, ty môj fešo. Tu má ako pána jedno Hej. a on mi to povedal, že on sa tak volá. Ríško. Ríško, On sa chce fotiť. Prosím, ty môj krásny. Dneska ti prinesiem šunku, vieš dobre, že ti dám. Ja. Dám ti Ríšku. Vieš dobre, že ja ťa mám rada, že ja ti kúpim. Sa volá jak Ríško Raši, nie? Nie, tak sa volá. On sa tak volá, tak mi povedal jeho pán. Hej. Ríško, tu... Ešte keby ste videli, dvoch ešte tu mám. Hej. Jeden sa volá Miško a jeden sa volá Matúš. Miško a Matúš, Ríška už máme, hej? Ríška, tu Ríška máme, zlatý náš, krásny, len šunku by jedol. A Myši bude kto chytať. Asi v lete. Hej, v Teplo. lete. A keď bude teplo, tak stále bude na autách sedieť. Na autách bude sedieť? No, Dobre. zavolám si ho na auto a pekne posedí.